Nechce si někam zajít, trebárs, na čaj. Keď je tak pekne, tak ostaňme radšej vonku. A ako sa cítiš po tej amniocentéze? Včera som ešte polehávala, ale dnes je to už lepšie. Za to vy dvaja s Vladom ste vraj pekne vyvádzali. No, nejako si to čakanie musíme skrátiť. Volali mi dnes ráno z kliniky tie výsledky. Takže to dieťa je Vladové. Asi to tak malo byť. Tak vám želám obom veľa šťastia. Juraj. Ja ti za všetko veľmi ďakujem. Ľudské, ja sa ťa nedokážem vzdať. Neblázni. To nie je fér. Ja som sa tak snažil, robil som všetko preto, aby si bola šťastná. Dúfal som, že sa ku mne vrátiš a že ten malý bude môj. Je to dievča. Dievčatko. Ale ľudská. Ty ľudská. Čo keď sa v laboratóriu pomýlili? Vlado nemá žiadnu dcéru, to ja mám dcéru, chápeš? Nemohli by sme ísť na ten test ešte raz? Ja chápem, že je to pre teba ťažké, teda, ale oni sa určite nepomýlili. Tak dobre, tak možno sfalšoval výsledky. Vlado? No? Neblázni, prosím ťa. Jura, ja viem, že je to pre teba ťažké, ale nové testy na tom nič nezmenia. Je to Vladové dieťa. Vieš, to je nespravodlivé prísť v jeden deň od teba aj od dieťa. Chcem, aby si vedel, že ja som ti za všetko fakt strašne vďačná. A nikdy nezabudnem na to, ako si odo mňa kúpil 20 odpudzovačov krtkov. Takého blázna nestretneš každý deň, čo? Takého úžasného človeka. Takého nestretneš často. Možno len raz za život. Len vieš, občas to skrátka nevíde. Ahoj. Ahoj. Čo sa stalo? Vyzeráš hrozne. Presne tak sa aj cítim. Aha, takže to dieťa je Vladové. Ja to nechápem. Všetko nasvedčovalo, že to dieťa bude moje. Dokonca ešte aj špagety s kakao. Počuj, teraz som vyhrala stávku. A bolo by dosť divné, keby že som chodila s bratom svojho brata. Bude to dievčatko. No, prosím. Uvedom si, že takú úžasnú dceru, ako som ja, by si už aj tak nikdy nemal. Nebuď smutný, no. A môžeš si ešte stále urobiť jedno dieťa. No áno, len ja som chcel to dieťa s Luciou. A túto príležitosť som definitívne stratil. Lucia nevie, o čo prichádza. Divím sa, že dala prednosť tomu zúrivému neurotikovi. Podľa mňa nie je celkom normálna a ty nemáš čo lutovať. Ďakujem si, milá. A podľa mňa stále si lepší otec, ako je Vlado. Ľutujem to dieťa, keď sa narodí a zistí, že jeho otec je obyčajný cholerik a že proste ho bude napchávať celý život pizzou a klobásami. Si tá najlepšia dcéra. Už si to niekto povedal? Dnes.
prvýkrát. Môj otec. Najlepší na svete.